Robert Fico už má svoj vek a nemusí všetko aj fyzicky zvládať a vidno na ňom veľakrát únavu. Už to nie je Robert ako bol. Áno, môj cieľ je dať úctu Robertovi Ficovi v pozície funkcie, ktorú si na dôchodok zaslúži. Mal by vládu viesť ďalej Robert Fico? Prospela by vláde zmena? Čo si máme myslieť o tom, keď koaličný partner hovorí, že Robert Fico už nezvláda svoju funkciu? Je na čase vymeniť Roberta Fica. Táto vláda rozvratu je jeho najhoršou vládou, aká tu kedy bola. A treba povedať pánovi Dankovi asi jedno. Už treba prejsť od slov k skutkom. Na to, aby Robert Fico skončil, stačí, keď oni odídu z vlády. My sme pripravení vládnuť a makať. Sme pripravení pracovať na zlepšení ekonomiky. Sme pripravení pomáhať rodinám. Sme pripravení na to, aby sa ľuďom na Slovensku naozaj žilo lepšie.